taký ako ty, z malého mesta, čo nerobí drahoty. Som vyrastal v paneláku, detská izba, čakal na výplatu. Som 8 rokov nočných, prvýkrát pri mori jak 22 ročný. Som ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú Boží dar. Som není z bohatej rodiny, požičané tenisky, fejkové hodiny. Som bol chudobný čávo, stále sa mýlim, mám na to právo. Som ulicou vychovaný, žijem už inde, ale stále som s vami. Som ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú Boží dar. Som utekal často z domu, vážte si rodičov, otca a mamu. Som 100% hudba, javisko ľudia, moja túžba. Som stratený aniel, nájsť cestu späť je moje prianie. Som ale ostal sám, toto všetko som stratil kvôli vám. Sedím na vrchu sveta úplne sám, na moje sídlisko smutne pozerám. Toto som stratil všetko len kvôli vám. Zostal som sám. Vybral som sa cestou robiť to pre vás. Ten život obyčajného chlapca už nemám. Chcem vrátiť všetky veci, čo rád tak mám. Zostal som sám. Môžeš ma dostať z ulice, ale ulicu nikdy nezobereš zo mňa. Nenechám zobrať si svoj